Ahoj, milá košikárka. Častokrát dostávam otázku, keď ponúkam moje online kurzy, že a kde si kúpim materiál? Som Katarína Les Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z pedigu v pohodlých domova. A som aj prevádzkovateľ e-shopu s pedigovými prútmi a s pedigovými dnami. Takže milá košikárka alebo milá budúca košikárka, ak máš problém s nákupom materiálu, alebo nevieš, kde si nakúpiť materiál, alebo teda pedik a dna, tak v e-shope www.rybyssk.sk, obidve i meké, ťa veľmi radi obslúžime. Už sa na tvoje objednávky aj zelenkou veľmi tešíme. Maj sa krásne a do pletenia a do objednávania.